Ďalší nadpriemerne teplý jesenný deň sa schýľuje k večeru. Vítajte pri dnešnej predpovedi počasia. Dnes ešte na Slovensku prevládalo typické inverzné počasie, ale našťastie na väčšine územia zvíťazilo slnko. Zajtra však túto fázu babieho leta prechodne naruší studený front, ktorý sa k nám už približuje od západu. Tento front súvisí s tlakovou nížou, ktorej stred sa momentálne nachádza nad Škandináviou. Východ nášho územia však zostane aj naďalej pod vplyvom rozsiahlej tlakovej výše, ktorá má stred nad Ruskom a bude sa presúvať nad Čierne more. Prechod studeného frontu budú sprevádzať prirodzene aj zrážky. Zajtra s nimi rátajte najmä na západnom a strednom Slovensku. Iba na východe môžete zostať pokojní, tam zajtra pršať nemá. Tieto zrážky však budú iba slabé, s úhrnom maximálne do 5 mm. Čo sa týka teplôt, tak aj napriek studenému frontu výraznejšie ochladenie neočakávame. Naše územie zostane aj zajtra v teplotnom pásme od 15 do 20 stupňov. Samozrejme najteplejšie bude na východe. Vietor dnes fúkal miestami dosť silný nárazový, no a zajtra sa rozfúka najmä na východe. Bude fúkať zväčša od juhozápadu rýchlosťou do 20, len na východe silnejšie do 25 km za hodinu. Pri dnešnom inverznom počasí sa na väčšine územia ranné hmly rozplynuli a prevládalo slnečné počasie. Na celom území boli denné teploty veľmi vyrovnané a pohybovali sa len v malom rozmedzí, zhruba od 20 do 24 stupňov. Najteplejšie bolo v Bratislave a v Hurbanove. Naopak, nízka oblačnosť bola dnes vytrvalejšia len na strednom Slovensku, no a pri takomto počasí teplota vystúpila iba na 18 stupňov. Ráno buďte najmä na východe opatrnejší pri lokálnych hmlách a zamávať s vami môže na niektorých otvorených úsekoch aj silnejší nárazový vietor. V západnej polovici budú zase pri slabom daždi cesty šmyklavé. Studený front začne počasie na západe svojou oblačnosťou ovplyvňovať už v noci. To znamená, že spočiatku bude ešte prevládať malá oblačnosť, ale od západu sa postupne zamračí. Nad ránom už očakávame na záhorí aj prvý slabý dáždik. Smerom na východ bude oblačnosti menej. Aj dnešná noc bude pomerne teplá, do rána sa ochladí na 16 až 10 stupňov Celzia. Zajtrajší deň už teda taký slnečný nebude, najmä na severozápade nezabudnite na dáždniky. Krajšie bude len na východe, teploty sa výraznejšie nezmenia. Konkrétne na západnom Slovensku sa budeme zobúdzať do zamračeného rána. V Trenčianskom kraji už bude ráno aj slabo pršať, ale počas dňa budú zrážky ustávať a popoludní sa opäť od juhozápadu vyčasí. Teploty budú aj napriek počasiu príjemné od 16 do 20 stupňov. Stredoslováci budú mať z rána takisto zamračené počasie, najmä v Žilinskom kraji rátajte aj so slabým dažďom. Aj tu sa bude počasie v neskorších popoludnejších hodinách od juhu zlepšovať. Teplota sa bude pohybovať od 13 stupňov na severe do 20 na juhu. Na východe bude zajtrajší deň po rozplynutí ranných hmel spočiatku málo oblačný, ale aj tu sa postupne cez deň zamračí. Pršať by však nemalo. Teplota sa vyšplhá na 17 až 20 stupňov. Na horách zajtra rátajte s hmlami, a to najmä na podhorí. Počas dňa sa tu zamračí, sem tam môže aj slabo sprchnúť. Pozor, vo vysokých polohách bude zajtra vietor dosahovať až silu výchrice. Na nadmorskej výške 1500 metrov bude okolo 10 stupňov. Pozajtra bude na horách opäť typické inverzné počasie. Bio sa zajtra zmení na trojku, čo je mierna záťaž. A poďme na ďalšie dni. Od piatku sa počasie opäť zlepší, pričom bude do našej oblasti pokračovať prílev teplého vzduchu od juhu. To znamená, že od piatku bude opäť prevládať slnečné a nadpriemerne teplé jesenné počasie s lokálnymi rannými hmlami, ktoré však môžu byť miestami aj dlhšie trvajúce. Pri slnečnom počasí bude v piatok od 18 do 24 stupňov, cez víkend od 17 do 22. No a v pondelok sa veľmi mierne ochladí na 15 až 20 stupňov, pretože v útorok sa už má počasie zmeniť. Pre všetky tieto dni platí, že pri dlhšie trvajúcich hmlách bude o niečo chladnejšie. Na záver ešte letoviská. Na Kanárskych ostrovoch bude zajtra slnečno s teplotou 28 stupňov. Teplota vody dosahuje okolo 24. V Tunise očakávame polojasné počasie s teplotou okolo 30 stupňov a more má 24. V Egypte horúčavy pokračujú a aj zajtra tam bude od 31 do 33 stupňov. Príjemne teplé je aj Červené more a má 26 až 27 stupňov. Slnečné a teplé počasie má byť aj v Turecku, kde je stále príjemne teplo okolo 27 až 28 stupňov. Voda má pri pobreží
pobreží od 23 do 25. V Chorvátsku bude zajtra polojasno až oblačno s teplotou od 20 do 24 stupňov, no a voda v Jadrane je už poriadne čerstvá, momentálne má zhruba od 19 do 21 stupňov. No a napríklad v Paríži sa zajtra počasie zlepší a teplota tam vystúpi na 20 stupňov. Toľko dnešná predpoveď, pekný večer a dovidenia.